What's your name? My name is Silvia. Where are you from, please? I am from Serbia. Thank you. And now, the same in Slovak language. Ako sa voláš? Volám sa Dida. Odkiaľ si? Som z Česka. Thank you. Ďakujem. Come and study with us. See you! Počas môjho doterajšieho štúdia na SPUčke, ktoré zatiaľ trvalo necelé 3 roky, som viac ako 50% strávil mimo školy v zahraničí. No a či už cez CEPUS alebo cez Erasmus. No a som veľmi vďačný za túto možnosť, že škola v podstate mi vyšla veľmi v ústretí v všetkých týchto zahraničných stážach a beriem to ako jednu z mojich najväčších študijných a osobných skúseností, ktoré som posiaľ nabral. Federico Fellini povedal: iný jazyk je iný pohľad na život. V dnešnej dobe je priam nevyhnutnosťou ovládanie minimálne jedného svetového jazyka. Učenie cudzích jazykov, či už angličtiny, nemčiny, španielčiny, francúzštiny alebo ruštiny, nám dáva možnosť a otvára priestor na spoznávanie kultúry a mentality danej krajiny. Pre mňa je dôležité ovládať cudzí jazyk, pretože literatúra, o ktorú sa zaujímam, nie je v slovenčine. Myslím si, že prekladom dielo stráca na svojej originalite a preto si rád prečítam dobrú knihu v angličtine. 大家好，我叫张，我是汉语老师，我在斯洛伐克农业大学工作，这里有最好的外语系，这里的老师都很努力工作。最后，我教大家一句最简单的汉语 ：Hello in Chinese， 你好。 สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพอลลี่ ฉันมาจากประเทศไทย ฉันเป็นนักเรียนปีแรกของมหาลัยนี้ ฉันชอบที่นี่ เพราะคุณครูที่นี่สามารถช่วยฉันเป็นอย่างดีในเรื่องของการศึกษา และฉันอยากจะเชิญชวนทุกคนให้เข้าร่วมคอร์สภาษาอังกฤษ UniCert เพราะคอร์สนี้สามารถช่วยให้คุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ Myslím si, že v dnešnej globalizujúcej sa spoločnosti nie je možné hovoriť o úspešnom uplatnení sa na trhu práce, ak absolvent neovláda cudzie jazyky. Popri svojom jazyku by mal ovládať určite anglický jazyk a ďalšie cudzie jazyky, napríklad jazyk nemecký, ruský alebo iné svetové jazyky. Som veľmi rada, že katedra jazykov našej fakulty ponúka medzinárodný jazykový certifikát UniCert, aby naši absolventi mohli svoje jazykové kompetencie takto dokázať svojmu zamestnávateľovi. V roku 2004 Slovenská republika vstúpila do Európskej únie, čo znamenalo aktívnejší obchod s ostatnými členskými krajinami. Bohužiaľ, pre mladých ľudí to znamená, že už nestačí iba vedomosti získané na univerzite, odborné vedomosti. Znamená to, že aktívna znalosť cudzieho jazyka prestala byť výhodou, začala byť nutnosťou. Preto aj počas štúdia je potrebné využiť možnosti učiť sa cudzie jazyky a UniCert je jednou z nich. Význam cudzieho jazyka si uvedomíme hneď, keď prekročíme hranice našej krajiny. Nie nadarmo sa hovorí, koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom. Preto som rád, že na našej univerzite máme schopných a trpezlivých pedagógov, ktorí nás vedia naučiť cudzí jazyk. Taktiež oceňujem aj možnosť prípravy a absolvovania UniCertu. Na katedre jazykov v rámci svojho študijného programu navštevujem hodiny anglického jazyka. Na hodinách anglického jazyka sa mi páči to, že každý študent má rovnakú šancu dostať sa ku slovu a študijné materiály sú nastavené tak, aby študent následne mohol absolvovať skúšku a získať certifikát UniCert. Medzinárodný jazykový certifikát UniCert má neobmedzenú platnosť. V súčasnosti ho využíva 50 európskych vysokých škôl a univerzít. Je priamo určený pre študentov vysokých škôl. Na katedre cudzích jazykov ho môžete získať na úrovni B2 a C1 z anglického, nemeckého a ruského jazyka. Jedenkrát zažiť a vidieť je lepšie ako 100-krát počuť. A preto som sa rozhodla v rámci projektu CEPUS absolvovať študijnú stáž na zahraničnej univerzite v Kufsteine. Stáž mi otvorila priestor pre sebarealizáciu, naučila ma samostatnosti, spoznala som novú kultúru a jej odlišnosť. Dúfam, že tento rok zvládnem UniCert z nemeckého jazyka na úrovni C1. Vďaka vynikajúcim pedagógom na katedre jazykov verím, že sa mi to podarí. Raz si hore, raz si dolu, s UniCertom nemáš smolu.
Poď ho spraviť s ľahkosťou, s medzinárodnou platnosťou. Angličtina, nemčina, ruština, bude pre teba malina. Ulice